Zelená škola má 7 krokov a preto vám prinášame to 7 zeloškolských prianí. Aby ste mali okolo seba ľudí, ktorých máte radi. Aby ste sa vedeli pozrieť na všetky problémy s otvorenou mysľou. Aby vám vaše plány vychádzali. Aby ste boli spokojní s tým, čo robíte. Aby bola vaša ekostopa čo najmenšia. Aby ste svojou energiou nadchli aj ostatných okolo seba. Ďakujeme, že ste s nami.